Áno. Takže čaute, vítajte u nášho nového videa Coffee Challenge. Dobre. No a povedz, čo musíme urobiť. Takže obidvaja si zoberieme na lyžičku kávu a musíme ju... Ale počkajte, bez zapitia, hej? Áno, dobre, bez zapitia, presne tak. A musíme ju zjesť. Takže ideme na to. Ideš, ale prvá ide, hej? Ja ty si. Ale čakaj. Tak stačí, ne? Či? Hej. Do prdele. Počkaj, Doriti, aby ste si nerob. Prestaň, aby ste si nevideli, aby ste si nemysleli, že to je také kránko, hej? Keďže opravdu je to... Kam? Dobre, 3, 4, dobre, počkaj, 3, 4. Môj! Chodím vrácať. Nezapijeme to radšej. Ty to zjedla! Áno. Ja to musím zapiť. Vy ste ale... Neviem, na čo ste tak hlúpi.